Mesto Liptovský Mikuláš je mesto vojensky založené. Máme tu vojenský cintorín. Tak som detičkám rozprával o spojení vojenských tradícií so súčasnými tradíciami ozbrojených síl. Ja som túto prednášku a stretnutie s detičkami využil na to, aby som ich motivoval k lepším výsledkom v školách, pretože oni ako žiaci dostávajú za svoje výsledky známky a čím lepšie vedomosti, tým lepšie známky, no a vojak zasa za svoje výsledky dostáva medaile alebo vojenské odznaky. Prinesol som asi 76 kusov vojenských medailí a vyznamenaní pre detičky, aby si na ne mohli siahnuť, pretože nie všetci to možno, že vo svojom veku ešte videli. Sú tam cenné medaile, samozrejme zo služby v ozbrojených silách, ale aj služby v zahraničí. Mám tam medaile, ktoré som ja obdržal za službu v zahraničí v Afrike, za službu v Bosne a Hercegovine na Balkáne. Mám tam vyznamenania z Českej republiky, mám tam vyznamenania udelené z Talianskej republiky, zo Slovenskej republiky a iné. Od 19. júla až do konca augusta si návštevníci môžu v múzeu Janka Krála v expozícii, ktorá je venovaná druhej svetovej vojne, pozrieť výstavu vyznamenaní generálporučíka Mariána Áča. Sú to nielen vyznamenania, ale aj rôzne certifikáty, fotografie z jeho spomienok. Je na nich zaznamenaná jeho účasť na mnohých zahraničných a domácich vojenských misiách. Môžu si pozrieť vystavené slavnostné uniformy a mnohé takéto zaujímavosti.